Ahojte, sme naspäť tuto, vonom, na našom serveri. Mojom, počkaj. No tak, na tvojom, no. To hovorím. No tak, Jaj? Mám Optifine. idem pred drvom. Dobre. Že ráno. Jaj. Plná pamäť. Haha, čo som našiel? Keď sa budete pýtať, že prečo nejdem na Warp drevo, tak preto, lebo teraz chcem hrať a to tak bez varov. Približne. Počkaj, ešte čo ukážem, ale len tak. A tu je drevo. A tu je Ender. Slenderman. Enderman, chúďa. 1 minúta, to musím akože 9,5, 1 minúta. Ešte koľko minút? Teraz je 2 minút, ale jedno, ale možno, že skončím. Takže možno, že posledné to bude, že ahojte že dovidenia, viete. A jak sa dá to urobiť, že jak idem na ten server, tak nemusím napísať to, že login. Lebo to som už videl. Musíš vždy napísať login. Čo je to? Penguin Hearts už to robí. Hej, lebo to sa dá, keď je na takom serveri, tak nemusím napísať. Počkaj. Ináč našiel som aj náš starý spawn. Kde je to? Keď napíšeš workshop. Áno. To je aktívne. 2 minúty, takže čo je to? Spawn. Takže dobre, teraz jeden odstrih, to je len na to, aby sme nie že skončili, ale hneď sa vrátim. Zatiaľ počkaj. Takže, sme naspäť, môžeme začať. Možno, že teraz skončíme, neviem. Ale toto bude naše, tak potom prvé video. 0 to je len na to, aby som vám to ukázal. Stále mi ukazuje, že memória, čiže pamäť, nie že plná, ale plná. Musím chytiť, toto video dať na YouTube a vytreť debiliny. Dobre, takže 3 minúty, poď sem hore a čo je to, nie uzdravíme sa, ale dáme dovidenia. A tu sme už hore. Takže poď tadiaľ. Takže ahojte všetci, ja som bol to Dominik59 a tuto bol One Hit Wonder, čiže nič. Keď sa vám video páčilo, tak dajte like. Keď sa vám video nepáčilo, aj tak dajte like. Keď sa vám páčil môj skin, dajte like. Keď sa vám môj skin nepáčil, dajte like. No dobre, zatiaľ ahojte, toto bolo všetko, čau.